Vítajte pri táborovej talk show pod Smrekom, ktorý je v skutočnosti pod Borovicou. Dobre, babi. Tak, buďme narcisi chvíľku, jak hovorí Vlado. Ktoré je vaše obľúbené video, ktoré som kedy vydal na kanáli Gogomex? Začneme úplne od ľava doprava. Žiadne, to zás disuješ? Vianoce 2014. Si založ diskanál. 10+. Vianoce 2000. To sme teraz pozerali! Mne sa páči ešte tie staré v garáži. Bačom. Super ľudia. Mne sa páči čas ten s Bačom, kde spieval. Moja obľúbená časť doteraz. A striha to bola sranda, no. Napríklad ja som pozerávala videa Five Nights at Freddy's a iba keď si to hral ty, vtedy som sa smiala. Na tom sa zlakneš, ja som sa moc nesmial. Hashtag farebné kondómy. Hej, bolo to dobré? Super! To neviem, Mne sa najviac páči, jak sa to volalo? Najčastejšie rodičovské hlášky. No, to sme sa namakali, ale bolo to halus, viete, ak sme sa bavili pri natáčaní? Face videa, to je úplne brutálne. No tak mňa bavia všetky videá, kde robíme viacerí na tom, lebo to sa tak nasmieme pri tom natáčaní, to je úplne Tie super. hlášky boli perfektné. Si takúčam, že sa budeš točiť 10 minút a zadarmo. Vlado. Vlado, on je super, Vlado má Vlado je dobrý. poznali ste ho, že tam hral, ne? Áno, nie? Viete, ako bola sranda ho presvedčiť, nech to zahral, lebo on je hamblivý a ešte predtým nikdy Vlado je netočil. dobrý. To sú, no, ale akože... Fakt je hamblivý. Fakt dobre to zahral, Hej. super to bolo. Ja som práve, že z toho, že... Tam je, hej no. Mne sa páči aj, že Zakýžme selfie všetci s teraz, že mamou. Vlado. Celkovo na českom a slovenskom YouTube, ktoré sú vaše úplne najobľúbenejšie videá. Tvoje. Ty ahoj. Ty ahoj. Čo sa mi páči. Áno, ty s Bačom. To je najlepšie. Dvojka. Ale ešte ty Napríklad ahoj. Nebojte ofenzívne sa. karty, áno, to je... Mne sa páčil Mali London rýchlo. trip so Simon. Áno. Áno. Tretia časť. Roses. Tretia časť. Áno, to je ono, Roses are red, violets are blue. Urob to, jak natáčaš hashtagy a ten začiatok, kde tam povieš, že... Rozstrihaj to. Áno. Prvým čase tej Bilko a vítate pri ďalšom dieli hashtagu. Hashtag! Ktorého youtubera z Česka alebo Slovenska máš najradšej? Z Doklinu, Seba. ja mám z Doklinu Seba. najradšej. A ja? Teda hneď Seba. poviem, hej, Seba. Ale a hej, asi z Dochliaka. Ale mne aká to je osobnosť, tak z Dochliaka. 3, 2, 1. Majte sa.